Vítam vás u ďalšieho videa z Peci Motor 99. Teraz tu budeme mať video, že ja hádam, on kúpi, takže ideme na to. Poď sem asi bližšie. Ok, takže idem ja sem. Ak by ste už niekto do nášho klanu, tak napíšte nickname a náš klán má proste level 5. Chcete byť asi to je dobre máš, ty si si nepozeral filmy. Do začiatku tak sú vlastnejšie rejs. Práve gift. Ok, 10k je oddiel tam, takže 190? Jo, máš to 10. Jo. Ale neviem, či to bude tak kúpiť. 5 sa dá kúpiť. Idem pozrieť, iba 5 sa dá kúpiť, lebo už som 5 treba pod 5 000. Idem pozrieť, či to nie je tak 10. Idem pozrieť, Ok, ak sa chcete zapojiť do súťaže, píšte nicknamy. Každú nedelu vlastníme súťaž o 1 milión gemov. Dávajte lajky, odběry a... nemáš rejs. Komentári. No, jak máš 4, môžeš predať. Jak 2 milióny. 5 kúpiš. Daj mu aj jedne. Chest rate. Jdeme chest rate. Ja si viem všetky dvojky na max, aby som mohol, a možno vyškáme ten housebox. No, tak Však, alebo na ďalší trading plazmy, tak už. Ja som uhadol, to je ďalší vec. Dostal som ho lidi, mám ten housebox, takže... OK. Dostal som housebox, takže 3 milióny, takže ja. Môžete ešte písať, neviem to až také ťažké, takže to dlho, tak som bola to tak. Nie je také ťažké na získanie. To je kokos, fajne. 2 milióny coś. Offer pumpkin. Je to tiež. Je to tiež, to vidím. Neviem, či mu... No, tiež. Toto by som mu za to dal, ale... Niečo mi myslíš? To jo, ale... Možno mi to komputer, to je to všetko. No, idem. Poďme aj hádať, budeme dávať tak 10. A dám mu niečo za 3. Dám mu niečo za 3. Tak jednu si dám. dobre. Dáme ďalšiu na hádania. Aj,
na hádanie, bude aká? Dino Lab Kejka. No, lapto. Ten lapkár. Kejka. Nie, ono to stalo, neviem, 135 tisíc? Koľko je rozdiel? 10k. O 1 000 si to netrafil. Ale 10k rozdiel, to mám to. Nemáš to, kámo, lebo ty si povedal 135k a to stojí 146. Ty kokos, nie. 1 000, kámo, ty 1 000. Aha, ja vidím. Aspoň vyskúšam nový Hauber, čo som dostal. Toto by si mohol vedieť Hyper. HyperX. Akože... 400... Ono bude určite lacnejšie ako 500 tisíc, lebo oni to je pro trading plaza. Ja ale dám 400... Dám 500k. Dobre, Koľko? 500? 500? Tam raz bude lacnejšie. No fajne, určite. Daj ďalšiu vec. OK. Toto by si reálne mohol vedieť. Magical Card. Magical Card. 100k? 115. To by si možno... Rainbow Mini Česka. Normálne 580k? Menej, 250. Také dáme. To štvrtá Keď vecka. si zvyknutý na normálnu kreatívnu bázu, tak... To je koľkátky, aj ten štvrtý či piatý to bol. Neviem, dajme to Okay. Mastery XP poučí. Mastery. No sa hrozne pod cenou predáva niektorý. A dám 700k. Na 900 a Marek 700. Tak to nie, čo to predávam po 600k. No, dáme takú lacnejšiu vec teraz, to by si mohol uhadnúť. Thrasher Hideoutky. No má repku okolo 19 tisíc, tak dám 19k. 20, ale máš to tam, tak si kúpim. Ešte 4 veci. Dajme tomu, že... Cocktail. 10k, takže ten bude 116k. 125 máš to. Tak nám to dám. Tu som čo všetko. Ten Treasure Hunter, ten Race Gift, High Tech kámo. Teraz som toto cocktail. Dobre? A ak by ste ľudia vravali, že pozerám túto takto na cenu, tak pozerať môžem, lebo ja tie stánky vidím prázdne z tejto ďalky, hej, takže ja v podstate môžem pozerať aj takto. Lebo tie stánky sú prázdne z tejto vzdialenosti, takže nemôžete povedať, že to... Toto by si Neakceptujeme. aktuálne možno mohol vedieť. Slinger. Trafíš, tak. Budejme. Ja nemyslím si, čo to je, ale dáme 1k, to bude v tom rozmete určite. To hodí vždycky. Koľko stalo? 200. Áno, týpek prišiel. K teda. Dajme Koľko tomu ľudí?
73 ľudí otvorila. Tak to by si vedel. Dino gift. Dino gift. Teraz Comet gift či Dino gift? Dino gift. 90, 100 tisíc? 150. 149. Kámo, tak to je bet. Toto je To zjadne není veľa. bet, repku má 140. Dino? Kámo, ja som ho videl za 90 včera. Ono to stúpa, ne? Dával, dajme to. Secretky, tak to bude 22k. To má takú redko, no to nikto nepredáva pod. Bo sú dobré na opening aj na to ekonomii má stérku. To je čo vidím. Poslednú vec, daj nejakú drahú. Dobre, tak pôjdeme do tohto stánku. Tak to bude tá vec, kámo. Ja som Borec už mi dal preč, nedal. To som ti dával minulé. Diamond giftback. Diamond giftback. 46k. 39? Však ale nemám, uhadol som ho, ne? Koľko som povedal? Ja tiež neviem. Nie, neuhadol som ho. Povedal 46. Tak dajme tomu, že dávame ešte arcade token tomu. Aha, to je. Arcade token 30k. Jo, mám ho. 9 a zase sa nedá kúpiť, kam. Ok, to je bola posledná vec, že? Jo, ja ti ich kúpime späť. Ok, už môžem pozerať. 149 000. Ok, takže daj trade. Tak. No, toto si uhadol. Toto si uhadol, toto si uhadol. Určite si uhadol. Arcade aj ten Splinker. Aj 5. Potom čo si ešte uhadol, čo to mám také. Neviem, čo si ešte uhadol. Ten Rice Grid, ale ten pôjdeš kúpiť inde. Je to. Dobrá, skôr veci. 1, 2, 3, 4, 5 veci. 6 veci si uhadol, ne? Asi hej. Pôjdeš ten Rice Grid, kde tu máš veci. Ok. Ok, ideme ešte ten Rave Gift. Tu je to 200k hore. Ten si nedá kúpiť jeden, vieš. Aha, 500 najmenej. Ty matky, čom ty itemy. Rave Gift. To by sa mohlo dať. To si uhadol, to by to kúpil. Jo, som uhadol. Jo, tak to je ešte lacnejšie. Idem. Ok, join me. Si na pro? Tam, kde predtým. Tak neviem, či to bude čo nie. Neviem. Jo. Jop. Ok. Tak som sa vyučiť. Tak, čaute ľudia, dávajte odbery, lajky a píšte nickname do súťaže a aj do klanu. Čau, čau. Čau, čau.